Po zaujímavých víkendových zápasoch, ktoré nám síce neprinesli toľko vzrušenia ako tomu bolo minule, tu máme opäť ďalší víkend. Ďalšie góly, a množstvo toho, čo nás čaká. Čo uvidíte v dnešnom videu? Vyhodnotíme si tikety z pondelkového rozebráno, ukážeme si, aké zápasy nás čakajú vo všetkých top 5 ligách, zameriame sa na 3 najzajímavejšie zápasy ďalšieho hracieho kola, nebude chýbať ani podkapitola, na koho sa oplatí zaostriť a samozrejme budeme typovať ďalšie hracie kolo a vy máte opäť šancu získať bonus až 2000 českých korun na stávkovanie od Maxi Typu. Tačí si pozrieť popisok pod videom. Moje meno je Vilko a vítam vás na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Začíname s pomínanými tiketmi. Môj tiket, na ktorom som mal len zápas Brightonu, nevyšiel. Brighton viedol 0-2, ale nakoniec prehral 4-2 s Fulhamom. Lukášovi tiket tiež nevyšiel, Chelsea sa síce trafil a polčasové góly mu vyšli, ušiel mu však Tottenham s Watfordom, keď je typoval neprehru celku. Poďme už ale na zápasy, ktoré nás čakajú tento hrací víkend. League 1 štartuje piatkovým zápasom medzi Lille a Nice. V sobotu sú na programe večerné zápasy, z ktorých bude najzajmovejší zápas medzi Monakom a Toulouse. Aj keď ide o kluby zo spodnej časti tabuľky, sledovať púť Monaka a ich boj o záchranu bude dosť zaujímavé. Tomuto zápasu sa však ešte vrátim neskôr. Zápasom kola bude nedelnejší zápas medzi Lyon a PZ Serie A pokračuje ligovými zápasmi v sobotu, počas ktorej bude hrať aj Neapol, ktorý odhrá svoj zápas so Sampdoriou a Juventus, na ktorý čaká Parma. V nedelu nás čakajú zápasy Fiorentiny, Interu a šláger kola medzi AS a AC, ktorý bude stať rozhodne za to. Pondelok svoje zápasy ešte odohra Lazio a Atalanta. Bundesliga štartuje už dnes Hanover, ktorý po minulom zápase odvolal svojho nového manažera Andre Brittenajtera, vstupuje do ďalšieho kola už novým manažerom Tomasom Dolom. V sobotu nás čaká mega zaujímavý zápas medzi 5. Frankfurtom a 1. Borussiou, no ale taktiež zápasy medzi Hertou a Wolfsburgom, Leverkusenom a Bayernom, alebo Šálke proti Mönchengladbachu. Čiže sobota v Bundesliga mega zaujímavá. V nedeľu to bude súboj tímov z dolnej polovice tabuľky. La Liga pokračuje svojim 22. kolom už v piatok stretnutím Huesca Valladolid. Barcelona nastúpi do zápasu v sobotu proti Valencii. Po tomto meraní síl sa oplatí pozrieť Sevillu, ktorá sa predstaví na pôde Celty. V nedeľu odohrajú svoje zápasy Atletico, ktoré bude bojovať s Betisom a taktiež Real Madrid, na ktorého pôde sa predstaví Alaves. Kolo uzatvára v pondelok zápas medzi Vajekánom a Leganes. V Premier League máme opäť dosť zaujímavých zápasov. V sobotu začneme zápasom Tottenham Newcastle. Dobrý zápas môže byť Everton s Wolverhamptonom. Chelsea si určite nemôže dovoliť zaváhať s Huddersfieldom. Niekedy priniesie zápasy oboch manchesterských celkov. Leicester sa pokúsi poraziť Manchester United, no šlágrom kola je stretnutie City a Arsenal. V pondelok tu máme ďalší luxusný zápas. West Ham vyzve doma na dupany Liverpool. Program na pondelok je teda jednoznačný. Akých hráčov sa v tomto hracom víkende oplatí sledovať? Nalda teda určite nie ten si zbiera červené karty, no jeho kolegu z Ligue 1, Vabiho Kazriho, na ihrisku určite uvidíme. Tunisky 27 ročný futbalista, ktorého si fanúšikovia Premier League môžu pamätať najmä spôsobenia v Sunderlande, kde ale hrával na krídle. V posledných dvoch sezónach opäť pokračuje vo svojej karie vo Francúzsku a posledné dve sezóny v Ligue 1 boli pre neho po neúspechu v Premier League veľmi vydarené. Pozícia útočníka musí ísť zrejme lepšie. San Etienne zažíva posledných 8 rokov veľmi úspešné obdobie. Pohybujú sa na vrchných priečkach a ich progresy zaslúži obdiv. Kazri za nich nastupuje v útoku vo formácii 4-2-3-1 alebo 3-4-1-2, ktoré sa eten v tejto sezóne predvádza s druhým útočníkom, či už Dionym alebo Hamomom. Kazri hráč nie veľmi vysoký, s nízkym ťažiskom, nie je to nejaký extra dribbler, no je relatívne rýchly. Vie si nabehnúť na dlhú loptu za obranu a strieľať góly. Manažer San Etienne Jean-Louis Gasset ho taktiež dokáže využiť pri zmene rozostavenia, kedy San Etienne prehodí do defenzívneho režimu. Kázry sa dokáže stiahnuť na krídlo a brániť súperovou fullbacka alebo wingbacka. Hrozne vďačný hráč. Jeho forma v posledných 5 zápasoch Ligue 1 je brilantná. V posledných 6 zápasoch strelil rovnaký počet gólov, takže aj vďaka nemu vyhralo San Etienne 4 z posledných 6 zápasov. Druhý hráč, ktorého sa oplatí sledovať, bude z talianskej ligy a nebude to nikto iný ako veterán Fabio Qualiarella. Ten aj v 35 rokoch prežíva rozprávkovú kariéru. Ono je to až neuveriteľné, ale tento talianský útočník je aktuálny najlepším strelcom série A. Sorry Cristiano. Qualiarella prežíva krásny koniec kariéry. Už minulý ročník mal parádny a tento je taktiež skvelý. 35 ročný borec nastupuje v dvojčlennom útoku, no nejaké behavé výkony ala Rashford, Firmino asi čakať nemôžeme, ale tak Kvalerovi to strieľa a to je základ. Je to taký 16-kový zabijak, ktorý sa s tým nepáre a dokáže zužitkovať či už uličku, alebo aj centár skrídelných priestorov. V posledných 5 zápasoch strelil 6 gólov a pridal aj jednu asistenciu. Forma ako hrom. Sám Dory učaká nadúpaný Neapol, tak uvidíme, či sa tento veterán dokáže presagiť aj v tomto zápase. Ako tretieho hráča som sa rozdol vybrať Ashrafa Hakimiho, ktorý ma zazraz pri sledovaní Borussia Dortmund uchvátil. Pôvodne pravý back, ktorý prišiel do Borusie iba hosťovať a spočiatku sedel na úkor Piščeka, cez ktorého potom dostal šancu, zahral parádne, no a po navrate poľského pravého beka sa usidlil na ľavom kraji obrany a síce hraje cez nohu, čo niekedy krajným bekom môže spôsobovať problémy, no ale Hakimi si s tým poradil parádne. Jeho podpora ofenzívy je brilantná a keďže na svojej strane má zodpovedného Guerreira, ktorý je známy tým, že to odmáka aj smerom dozadu, vzniká nám aj na druhej strane, nielen na strane Jeduna Sancha, silná ofenzívna dvojica, ktorá si dokáže vypomôcť aj smerom dozadu. V poslednom stretnutí proti Hanoveru zaznamenal jednu asistenciu, a jeden gól, kedy sa typickým spôsobom pre krídelníka, hrajúceho cez nohu, dostal na OS ihriska a spoza 16 zakončil celú akciu žltočiernych. Určite si Borussiu pustíte a nielen kvôli nemu, ale aj kvôli vo forme hrajúcemu Rojsovi, Sančovi alebo Vicelovi. Radosť pozerať. Poďme sa pozrieť na trojicu zápasov, hrajúcich cez víkend. Vybral som tieto. Monaco Toulouse, ASAC a City Arsenal. Monako sa vo svojom zápase stretne s Toulouse. Áno, uznávam, nepôjde o žiadny šláger kola, ani o nejakú bitku zaručujúcu, no aspoň boj Európu. Pôjde len o tvrdý boj o záchranu, a nie Toulouse, ale ako iste viete Monaka. To vyhodilo Žardima, angažovalo Andriho, ktorého vyhodilo po troch mesiacoch a priviedlo za Žardima. Totálna šaškarina, ale snaď borci vo vedení Monaka vedia, čo robia. Problém Monaka nie je určite v manažerovi. Odišiel Arnry, Klubov víkendovom zápase proti Dijonu manažoval Frank Passy a Monaco prehralo aj tak. Problém je vo vysokej fluktuácii hráčov, tí hráči proste formu ešte k tomu nemajú, stále hraje niekto iný, točí sa to, nezachráni sa to len výmenou manažera. A preto bude tento zápas pre mňa zaujímavý, ako dopadne návrat Jardima na lavičku. Monaco nevyhralo v Ligue 1 už 7 zápasov, Toulouse má formu oveľa lepšiu, no uvidíme. Čo myslíte vy? Ako dopadne tento zápas? Napíšte do komentu. Druhým zápasom bude zápas AS a AC. Oba kluby rozhodne nie sú v ideálnej forme. V lige na posledný AC remizovalo s Neapolom, o čom keď sa práža v pondelkovom rozebráno. Za AC by mala byť mimo štvorica. Kaldara, Reina, Biglia, Bonaventura, otázny je aj štart zapatu. Osobne ale v tomto zápase favorizujem práve AC. Za mňa to môže byť celkom strande zápas. AC trpí v ofenzíve, to by mohol napraviť piontek. Už sme o tom kecali viackrát, že tá ofenzíva je teda dosť mizerná. Osobne by som najradšej do AC priviedol dvojicu poriadnych krydelníkov, ale prosím, vážne poriadnych. V by som nás dvojicu Bakayoko Paketa, na desiatku by som položil Susa, náhrad Pionteka, a práve dvojice nových krídelníkov, kvalitných hlavne v osobných súbojoch 1 vs 1, ktorí by tak vedeli robiť rozdiel, ktorý v teda moc hráčov nespraví. O tom sme už ale tiež kecali. Až potom by som prešiel na látanie defenzívy. To je ale iba môj názor, ktorý žiaľ ešte v zápase proti AS čakať nemôžeme. Nám očakávam zostavu podobnú ako v zápase s Neapolom, akurát na hrote bude už piontek. Prečo som rozprával o stranda zápase? No ak má AC problémy v ofenzíve, AS ich má v defenzíve. Čo sa týka prvej peťky, sú na tom najhoršie čo sa inkasovaných golov týka a ešte aj 16. Udine je na tom rovnako. Takže tu máme biednu nekreatívnu ofenzívu proti slabej defenzíve. Môže to byť teda riadne zaujímavé. Šlágrom celého víkendu bude jednoznačne duel medzi Manchesterom City a Arsenalom. Citizen sa bude snažiť dotiahnuť na Liverpool, no papierovo ich čaká veľmi silný súper. Arsenal. Je tu ale veľké ale, ktoré podľa mňa dosť ovplyvní šance Arsenalu. V minulotýždňovom zápase v FA medzi Gunners a Red Devils sa Emerymu zranili ďalší dvaja obrancovia. Socrates je out na 2 až 3 týždne, Otáznie je štart koštelného, ktorý utržil nepríjemné poranenie tváre. A to už je mega, ale fakt, že mega prúser, keďže mimo je okrem neho aj Holding a Bejerin. Ak sa potvrdí, že mimo bude aj koštelný, ostáva nám teda v obrane. Kolašiňač, Mustafi, Lichsteiner, Maitle Niles, Nacho Monreal a Mavropanos, ktorý premierlik v tejto sezóne ešte ani nevidel. A nastúpiť v takomto zložení proti City bude obrovský problém. Ešte väčší, ak sa z skutočne nevráti. Už pressing United za a Petrovi Čechovi veľmi nechutnal. A to United nepresovali nejak intenzívne a v útoku nebol Rashford. Všetci ale vieme, čo je City zač. Tí budú doma tlačiť na pílu poriadne, vysoké tempo hry, agresívne napadanie. Je to, čo ich hrou robí možno najlepšou na svete. A preto sa reálne bojím výsledku. Zo strany Arsenalu samozrejme. Ak by musel skutočne Emery lepiť, či už do štvorčlenej obrany Monrealom, alebo nebude ako tretím stoperom Lichsteinerom, takto so šancami Arsenalu nevidím veľmi dobre. Možnosťou by mohlo byť prekonanie vysokého pressingu dlhou rozohrávkou, výkopom na ofenzívnych hráčov, po prípade takým Chelsea štýlom, kedy David Luiz našiel Pedra a bolo to. No po zemi od brankára to určite nepôjde. Neverím tomu. City má toto zmáknuté brutálne dobre. Ale minimálne tá prvá lopta bude musieť byť dlhá, priamočiarejšia, ktorá prekoná ten prvotný pressing. Ofenzíva Arsenalu by to v poslednej trekine ihriska už mohla zvládnuť. Majú na to individuálne kvality. Lacazette, Aubameyang sú špičkoví hráči a očakávam zostáva aj Ivo Biho za podpory Kolašinača a Maitlena Nilesa. Títo hráči by vpredu mohli niečo vymyslieť, ale budú musieť šancu, ktorú si vytvoria aj využiť. Ďalšia už nemusí prísť. Osobne ale typujem výhru City a všetko ostatné bude veľkým prekvapením. Minulý víkend bol úspešný a snáď bude aj tento. Ja som sa idel na dvojicu zápasov, obidva sa budú hrať dnes. Opäť verím Lipsku, ktoré by si strápiacim Hanoverom, ktoré síce zmenilo manažera a možno hráči dostanú nejaký impuls, ale tak proste, dal som to na Lipsko. Maxityp tam má luxusný kurz 1.6, to sa neodmieta. Druhý zápas je z francúzskej ligy, medzi Lille a Nice, tam mám jednotku pri kurze 1.85. Ak si to podáte v MaxiType, dostanete kurz niečo okolo 3, ja som to sa za 500, takže potenciálna výhra predstavuje trojnásobok tohto vkladu. No a k tomu, ak sa zaregistrujete cez popisok pod videom, získate bonus 2000 českých korún, čo je celkom fajn. Svojím tiketom prispel aj Lukáš, ten si nejak obľúbil Taliansku ligu a vsadil na Neapol ktorý sa stretne so Sandoriou. A potom tu má aj zápas Bundesligy medzi Frankfurtom a Dortmundom, kde viac verí aktuálnemu lídrovi nemeckej najvyššej súťaže. Ak si vsadíte Lukášov tiket v Maxitipe, dostane keď dosť podobný kurz tomu môjmu, niečo okolo troch. Lukáš to vsadil za 500, čiže potenciálna výhra niečo okolo 1500 českých korún. Naše víkendové tikety ešte zhodnotí expert na stávkovanie, ktorého môžete poznať pod menom Lukas. Čau ahoj, zdravím všechny fanoušky v netradične. Ty, mne neznaj, ja sa Lukas a sázením sa živím celý život. Kdybych měl zhodnotit tikety Práži a Vilka a vybrat si jeden z nich, tak se přikloním na stranu Práži, který zvolil na tiket dvojku Dortmund. Dortmund ve své fantastické formě a v tomto tom krásném kurzu určitě stojí za vyzkoušení. K tomu má na tiketu Neapol, která se mi teda v posledních dvou zápasech proti AC Milan vůbec nelíbila, ale jestli chtějí bojovat o titul, tak tady musí bezpodmínečně vyhrát. Na druhý straně Vilko zvolil jedničku Lille, který jsou ve fantastické formě na druhém místě francouzské ligy mají výborného týmového ducha, protože většinu zápasů vyhrávají o jeden gol, což ukazuje sílu týmu, ale proti nim přijede Nice. To je tým, ktorý má tuším nejvíce remíz na venkovních hřištích a obíra spoustu soupeřů o body. Navíc mají druhou nejlepší obranu pouze o gol za PSG na venkovních hřištích a čekám tady hodně málo branek a bude to jenom o tom, jestli Lil opět zvádnou o ten jeden gol vyhrát a vidím to na 0-0 či 1-0. Dalším zápasem na tiketu je Lipsko, to je tým, který už několik let je venku podprůměrný, má velmi nevyrovnaný výkony a za kurz 1,60 bych ho určitě na tiket nedal. K tomu vám tady přidám jeden free tip nebo jeden tiket ode mě. Zvolil jsem zápas Barcelona Valencie, kde budeme hrát první poločas jedničku Barcelonu, která už 8 zápasů za sebou v Lize vyhrála první poločas. Jsou v obrovský pohodě, teďka rozsekali 6-1 Sevillu a tady to všechno šlape. Barcelona navíc doma už střel vystřelila 630 branek, což je více jak dvakrát tolik, než právě třeba Valencie, Real Madrid, Sevilla a další velkokluby. A k tomu typu to doplním neprohrou Manchester United, který si myslím, že napraví svoje e, středeční nebo úterní zaváhání a e, na půdě Lestru neprohrajou. Další tiket najdete ode mě na Instagramu Sázej s Lukasem. Děkuji vám za pozornost a přeju jak klukům, tak vám hodně štěstí. Čo myslíte? kto z nás bude úspešnejší. Píšte do komentov. Toľko naše predpokládano, ktoré som sa rozhodol trošku pozmeniť, rozdeliť do kategórií a kecať asi o zaujímavejších veciach. Takže do komentu pribáľte, či sa vám takýto štýl páči viac. Robíme to pre vás, takže sa kľudne vyjadrite. Moje meno je Vilko, dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, nezabudni to nalajkovať, bol tam odber a určite si aj môj Instagram. Hovorím ti nazdar.